Oni dokopou. Takže vážení športoví priatelia, ukončil sa posudzovanie triedy dorastu súťaže. V triede dorastu boli prihlásené 3 súťky, ktoré sa nám aj prezentovali. Katalógové číslo 9. Stredne veľká, stredne silná suka, primeranou hlavou, málo výrazným kohútikom, nie ideálnou, som povedal, narušenou chrbtovou líniou, veľkým sklonom krížov. Zle predvedená. Pre dnešný deň známka nádejná. Katalógové číslo 8. Stredne veľká, stredne silná, suché stavby tela. Normálna primeraná hlava, málo výrazný kohútik, voľnejší, dlhší chrbát, kratšie kríž. Oboj strane ešte veľmi dobre zauhlená. Známka veľmi nádejná. Gratulujem. Katalógové číslo 7. Sučka suché stavby tela s primeranou hlavou, celkom slušnou chrbtovou líniou a spodnou. Oboj strane ešte veľmi dobre zauhlená. S normálnym pohybom v niektorých chvíľach s voľnejšími tokami. Známka veľmi nádejná prvá. Gratulujem.